hry. Čaute ľudia, dneska vás vítá znova Offline. Dneska hrám hru s kamarátom, ktorú mi poradil. Ozvi sa. Čaute. No takže dneska ideme tuto hrať. Hru menom Evade. Takže vlastne počuli ste ho. A vlastne povedz nám, ako sa tá hra vlastne hrá. Spočíva to v tom, že musíte utekať pred danými memečkami alebo proste obrazmi nejakých vecí a nemôžu vás proste zložiť dole, ináč vás musí niekto proste oliečiť, aby ste mohli zase predtým behať. Keď umriete 3 alebo 5 krát, teraz presne neviem počet, tak proste pôjdete do menu a musíte čakať, kým je ďalší round. Prosím? Dobre, nič. Dobre. No. Dávaj. Skol. Počkaj, Dobre, ty to jedna nahrávaš? typka ma zdvihla, to je dobré. Som jej vďačný, ale čo mi tam máva vzadu? To je divné. Lepšie je na to kepka, ale to dobré. Ne. Aďo, ale to je zvláštne, jak sa ti podarilo asi tak dvakrát kapať za to, že za reálne ani nie minútu. To je jak možné? Neviem, ale proste skočil som do tej istej onej. Jak je ten... Dobre, už by to mohlo dovojtovať. Počkaj, and... Maxi... Bedroom. Keď sa sekla šipka aj celý počítač. A ne, dobre. Keď mám tu tričko, tak vyzerám... My sme tí kokos miniatúrny. Lebo my sme len v tej izbe. Aha. Takže ľudia, máme novú mapu, volá sa to, že Bedroom. A podľa mňa to je to zaujímavá mapa, lebo není zrovna najväčšia, ale dá sa podľa mňa uniknúť veľmi jednoducho tým memečkám, alebo tým obrazom tých blbostí. Ne, to sa nedá ísť, ne. Prečo? Dobre, takže 3 minúty musíme vydržať, ak som to pochopil. Jaké memečko nás bude Áno, nájsť? 3 minúty teraz hráme a musíme vydržať proti asi tak 3 tým postavám. A kde sa spawnujú? Kde sú? 2. Jeden sa tu pri mne smeje, asi je moc rád, že ma naháňa, ale za mňa on nevyskočí, lebo je to núbka. No, aha, už vidím. Tak to tu čaká stále na spawne na tej posteli, ale to nevadí. Bo oni sú núbovia a ja To nejsem, memečko má čiže nasledujúce. zaskakujem z postele a idem za ním. Áno. To je len jedno? Memečko ma nasleduje. Nie. Je nejaké memečko, alebo čo to je? Nie. Ale zaujímavé, túto hru je iba jedno. Dobre, ja som vyliezol na postel, yes. Počkaj, ja idem za postel. Na tejto mape je jedno Vraj, také tu teraz zaujímavé miesto, kde sa môžete skovať postel aj, ale aj to memečko sa tu vie ľahko dostať. Je to memečko. Aha, Na posteli. pri mne. Ešte minúta A? 40. A je tu iba jedno memečko, nie? Kokzal, ten, kto to naprogramoval, to musel byť macher. A ľudia, v tejto hre existujú aj pomocky, čo si môžete zakúpiť hneď, ak vojdete do tejto hry. Môžete si zakúpiť rôzne koly na rýchlosť, aj také jump pady, aby ste mohli vysoko skákať, aj teleporty samozrejme. Čiže to je výnimočná hra toto. Čaká, to sa dá kúpiť skoro A v každej hre. určite vám ju doporučujeme zahrať. Hlavne skapínať ako ja predošlej. Do keľu, jak sa tam vyskočil? Kde? Na tú postel. Ne, memečko. Už tam sa dá aj... Počkaj, z boku sa dá aj vyliesť. Do keľu.
Ne, memečko, mama. Ne. Yes, ja som utekol. Ľudia, kebyže chcete viacej videí z tejto hry Evade, tak nám napíšte dolu do komentárov. A keď poznáte Ešte neviem, nejaké že či tie veľmi dobré komentáre hry, sa mi podarí spustiť. Lebo ja to striham cez Lightworks a potom to tam rovno hádžem, pretože inak mi to nejde. a keď poznáte nejaké veľmi dobré hry z Robloxu taktiež, tak nám určite napíšte a my to určite natočíme. Flynn, myslíš, že ne, niekedy budeš ne. mať aj merch? Ja som to survival. Yes! Dobre, už natáčame 10 minút, tak ja neviem, mohli by sme už asi aj skončiť. Som prvý, dobre. Takže ľudia, my sa s vami lúčime, takže čaute. Matúš pozdraví. Čaute ľudia. Čaute.